Pozdravuje vás nový senior líder spoločnosti Shogun. V podstate za necelý mesiac a ešte v predstihu som cca pred hodinou dosiahla titul senior líder, čo je neskutočné pre mňa, pretože fakt z nuly sa dostať na 3. pozíciu vo firme je ozaj výkon a možno všetci, ktorí ste robili niekedy v nejakej spoločnosti, viete, že to nie je jednoduché. Ale to moje nadšenie sa neskutočne šíri a som rada, že môžem pomáhať množstvu žien, ktoré mám v tíme. Momentálne je nás 25. A tá moja energia, ktorú som do tejto práce posledný mesiac dala, má už nejaké zúročenie a v podstate dostala som sa na pozíciu, ktorá je porovnateľná, alebo možno aj vyššia, ako bolo to, čo som vlastne budovala celé tie roky. Takže veľmi sa teším a naozaj táto firma je brutálna. Či čo sa týka produktov, čo sa týka spolupráce, čo sa týka vzdelávania, alebo ja neviem, školenia tej komunity. Takže je to pre mňa perfektný pocit. V podstate za posledný týždeň, odkedy som vydala to druhé videjko, prvé videjko bolo také, že začínam, druhé videjko ako pokračujem a teraz to tretie videjko kvázi nejaký titul. A udialo sa napríklad to, že včera som hosťovala Jiřího Šetka na Plaze Beach v Prešove. Vlastne bola to taká súkromná akcia, kde bolo 24 ľudí. Trvalo to cca 2 hodinky a bolo to veľmi príjemné. Fakt som si to veľmi užila. Aj ženy moje z týmu, tie, ktoré sa mohli dostaviť, tak takisto si to veľmi užili. A bolo to veľmi fajn. Pred chvíľou som bola hosťom na Zoome československom, kde som vlastne rozprávala o tej mojej kratučkej cestičke. A určite sa chcem tomu venovať aj najbližšie mesiace a roky, pretože tu vidím pre mňa brutálnu príležitosť, ako využiť všetko to, čo som sa vlastne za tie roky naučila aj od Jiřího Šetka, od jeho videí a teraz aj osobne. Pre mňa je on neskutočnou inšpiráciou a je to také fajn. Mesiac ešte v podstate ani neskončil, pretože finále je až v pondelok, ale už teraz vlastne v predstihu mám ten titul a veľmi sa na to teším. V júli sa chystám na akciu do Brna. Je to taká biznisová akcia spoločnosti Shogun. Ideme do Brna a v septembri idem vlastne do Ríma s manželom na celoevropskú akciu Shogun. Takže toto sú také najbližšie udalosti, ktoré máme v pláne a je to super. Ten, kto má trošku pocit, že sa hľadá, alebo že sa chce pripojiť niekde ku nejakej komunite a niečomu sa venovať, pár minút denne, prípadne pár hodín, závisí, čo chcete, pretože tu môžete mať vedlejší, ale aj hlavný príjem, tak napíšte mi, prípadne mojim ženám a dáme si videočet alebo osobné stretnutie a rada vás privítam v mojom týme a pomôžem vám. Majte sa, pekný večer.